no revenge, ale ja neviem, kto povie týmto sprostým píčam, že z vás neurobia ženu to, že sa obliekate ako ženy elegantné, keď si predávate minžu na internete. Ja tomu nerozumiem. Originál, váš rytný otvor je dohľadateľný, zaplatiteľný. A vy sa tu idete hrať na, ja som žena, ja sa obliekam ako žena, no, ty si žena na oko do piči. Ktorý chlap s tebou chce byť? 30-tničky pojebané, čo sú slobodné a sú influencerky, akože to nesvedčí o veľa veciach. Nesvedčí to o veľa veciach. A všetky tieto píče sa oháňajú. Ja tam dávam také fotky, ako Nina na Instagram. Mám ísť po môj iPad pojebaný? Mám ísť po môj iPad? Mám? A vyťahnutie mám? Pozri sa aj z princípu, aj viem, čo do mňa obujú tieto kundy, no pre mňa ste proste nepodstatné. Aj keby sa do mňa obujú a povedia, že oni aspoň z toho vyťažia, už len z princípu je to pičovina. Z princípu. Aj keby predávate fotky v plavkách, jak ja si dávam verejne na IG, lebo som mladá a šťavnatá, fat, juicy and wet, ale aj tak z princípu. A ja to môžem predať barzekým mužom a zarobiť z toho balík. Ale zo zásad a z princípu to nespravím. To je to, v čom sa líšime. Ja síce nejsom odkaz ženskosti v tom, lebo obliekam si bagy veci a hreším a to ženy by nemali, ale taktiež si stojím za tým, že ženy by si nemali predávať piču. A mám piči zakomplexovaných ľudí, čo budú hovoriť, že ja som o nič lepšia. Kurva, som. Jednoducho u mňa si nevidel nič viac, ako bolo treba proste. Z princípu, bratia moji. Každá druhá môže zarobiť z toho, že si odfotí rytný otvor. Tak držte hubu. Normálne originál tieto kundy najviac vyskakujú. Ja byť vami najviac šúcham nohami, zarábam tie love a kupujem si tie šinčaty z toho, lebo to je očividné. Ja neviem, ako zarábate z toho tým pádom. The fuck? Ale chicas, no revenge, hej? Tak počujem ma sem, ty analfabet skurvený, ty do piči, čo máš tak maximálne vysvedčenie zo základnej školy a to je celé tvoje vzdelanie. Ty, čo ti do piči 5 pracovných dní trvá, aby si dala dokopy jedno video, lebo zjavne nevieš s tým jazykom neposlušným, čo trebalo chodiť k logopedičke možno do nejakého veku, ale chápem, že asi rodičia sa nestarali, tak ti trvá do piči 5 pracovných dní dať dokopy video. Tak počúvam sem za prvé. Ja moju minžu nikomu neposielam, ani som nikdy v živote nikomu nič neposlala. Ja mám OnlyFans len z jediného dôvodu a to z toho, že mi hackli Facebook, ty piča. Nie preto, že by ma to velice bavilo. Za druhé, ja sa nijako s mojim OnlyFans neprezentujem, nikde to nedávam, proste nechcem, aby o tom ľudia rozprávali, nechcem to, preto si robím fashion content, robím úplne niečo iné. Ja absolútne nerobím žiadne dramy, o nikoho sa nezaujímam, do nikoho sa nenavážam, tak proste drž piču láskavo, venuj sa svojim tanečkom, ty kokos, venuj sa svojim unpopular opinions a drž piču láskavo o tom, že kto je žena a kto nie, ok? Za tretie, nemám 30 rokov, ty teľa debilné, čo nevie ani počítať, ty kokos. Za štvrté, ja nie som slobodná, len nemám potrebu dávať môj vzťah na internet. A vieš prečo? Možno práve preto, aby sa nestalo, že sa dozvieme, že môj priateľ, ako niekoho priateľ, pošepkám tvoj, lajkoval čajočkám po nociach fotečky, hej, takže možno si pozri toho svojho metrosexuála, čo máš doma, lebo akože velice, že kto by akože mňa chcel, tak teba chcú asi iba do piči pilsy, čo si mu tam skočila v backstage na jeho 6 cm kokot a hen ten metrosexuál, čo spolu možno tak maximálne chodíte na nechty. Takže zavri si ústa, lebo nikto sa ťa tu do piči nebojí. Není si dôležitá, ty pani Cardi B. A tu vám vravím, že aj keď mám byť jedna jediná osoba na tomto internete, ktorá nemá rada Ninu Janovú, lebo ja viem, že tebe sa velice ľahko robia videjka, hej, velice ľahko sa ti vyjadruje na niekoho, na niečo, na kohokoľvek, lebo máš tam tú svoju fanbase a tie 12-ročné detičky osprostené, ktoré ťa vo všetkom podporia. Ja chápem, že si akože velice uverila tým pádom, ok? Ale tu vravím, že aj keď mám byť posledná osoba do piči na internete, nemám ťa rada, Nina, ok? Za mňa si do gabana, proste nepačíš sa mi, škriekáš, si nekonečne otravná, ty kokos, nekonečne si otravná, ale na to je internet, že si vyberieme, koho chceme sledovať a koho nie. Tak láskavo, zavri si chrapu, nestaraj sa do toho, aký ja robím content, nekomentuj, a drž piču, ok? Lebo ja so svojimi videami absolútne nikomu neubližujem, ja som nikoho tam nemenovala,
Na nikoho som nenarážala, ja som si povedala svoj názor, že aké ženy sa mi páčia a samozrejme jediné, čo môžeš vyťahnuť na mňa je OnlyFans. Wow, normálne pojebeme sa. Počúvaj, prinies ten iPad 5 korunový, prinies ho, vytlač tie fotky, normálne poleb ich po celom meste, ty kokos, wow. Ty čo si myslíš, že ja sa akože hambím? Ty si myslíš, že ja by som niekedy poslala niekomu nejakú fotku, keby som sa hambila a bolo mi to nepríjemné? Kámo, daj von tie fotky, čakáme na to, daj ich von. Ty piča sprosta, čo si myslíš, že kto sa ťa bojí, alebo že kto ty si, ty kokos? Moje skurvená Cardi B, už ma fakt jebeš. Ty kokos, jak som sa vytočila. To svet nevidel, počujte, akože ja absolútne nemám túto tendenciu nadávať na internete, ani nadávať na niekoho. Ja som úplne nestranný človek, ale že by nejaká sedlačka, ty kokos, normálne sedlačka špinavá, tu bude akože o mne rozprávať, že som piča? Tak to akoby ne. Tak to asi akoby ne. Normálne ja, čo si tu mindujem svoj biznis, hej, ja si tu chillujem každý deň. Ja si tu pridávam svoj content, ktorý sa mne páči na mojom účte. A no aj príde nejaká špina mi tu komentovať, že čo akože ja pridávam a akože čo ja si myslím, že akože aký názor a aká žena. Kokoča, chod tancovať. Tu pič, prečo netancuješ? Hou. Proste normálne sa staraj o seba. Toto bolo normálne zaťažujúce, ale som tak ráda, že som to povedala, lebo tak sa mi už uľavilo. Tak sa mi uľavilo, ty kokos, že... Lebo na to, že ja akože sa takto neprezentujem na internete, tak ja som taká, že kamo, ty mi to nevieš rozprávať pičoviny, okej? Nemám to rada, hej, nemám rada takéto vystúpenia, že spustíš tu na mňa ako Eminem flow, hej, lebo akože je to mega primitívne. Ale kámo, ty tu za mnou sa nebudeš takto baviť. Akože shut the fuck up, reálne. Prosím vás, vysvetlite mi niekto, prečo sme sa my ženy prestali takto obliekať. Toto je tak nádherný štýl. Tak čistý, elegantný, ženský. Cítim sa v tom neskutočne dobré. Wow. Prečo sme sa prestali takto obliekať, prosím vás? Hola chicas! Toto je asi moje posledné video na tomto byte, lebo s týmto bytom končím. Forever. Vyskakujú mi nejaké ženy na TikToku, ktoré... Čo sa deje? Že... Počúvaj, ja nikomu nič neberem, ale sloboda prejavu. Je jedna vec si presadiť tvoj názor s tým, že neurazíš nikoho iného, len si proste povieš svoj názor. Za mňa, keď nejaké kundy mi vyskakujú a sú, že prečo sa ženy prestali obliekať ako ženy? Prečo sme sa prestali obliekať takto a chodíme jak gáčovci, jak kokoti, kure z funk? Sestra, poprvé, drž pič, gáčovky vyzerajú, keď mali 40 rokov a sú mladšie jak ja. Po druhé, nosi čo chceš. Môžeš si povedať, čo sa ti nelúbi a tak, ale normálne, že ty ideš nadávať väčšine ženám, pretože my nosíme bagy veci. Ty piča, je 2025, ty nežiješ v dobe Cézárovien, Cézárovní. Oni vtedy nemali mekáč, my teraz nemáme kráľovné a kráľov, proste je to, jak to je, doba sa zmenila. Keď sa chceš obliekať elegantne, kámo, obliekaj sa tak. Žena sa má obliekať žensky, lebo vtedy vyzerá ako žena. Čo je pojem ženský? Kurva. Jedna nepríjemná mi vyskočila, fakt, že nepríjemná. Aj by som dala video, že by som ju akože urobila reakciu, ale nejdem to podporovať. Nejdem to robiť. Ja sa tiež obliekam ako gadžina, ale normálne nikomu nedávam do ksichtu, že obliekaj sa ako the shit, obliekaj sa ako G. Že prečo sa obliekate nudno? Za mňa proste ste nudné napríklad, vieš, ale nikomu by som to ako verejne nepovedala. Proste neľúbi sa mi, jak sa obliekáš, ale nepoviem ti, nebudem ťa navádzať k tomu, aby si to zmenil. Takže toto je za mňa úplný gec a normálne vy niektoré si otvárate papulu a mali by ste sedieť doma a ďalej scrollovať. Nerobte si tie TikToky, dik. Ale v pohode. Že naše denné aktivity je, že ideš do Teska, ty pičo. Mám ísť v šatách, alebo akože mám si dať opätky takéto, keď idem na poštu? Alebo čo? Čo vy robíte cez deň, keď takto chodíte oblečené? Dneska som si povedala, že budem sa snažiť byť ženská. Nejsom správna očividne žena, tým pádom, takže piči s hranolkami. Ja reálne idem do Teska. A ja si idem obliecť ženský outfit. Čo si blázen? Idem do Teska. Ak ma takto stretnete v Tesku, tak sa mi neprihováraj. Tesko time! Ja úplne chápem vašu pointu, hej? Že o čo tu ide. Dik žena. Ja rozumiem. Som fucking žena. Ste spokojní?
vy gáčovky. Obliekaj sa ako žena, big on. Čo mi povieš teraz? Videl si väčšiu ženu? Ania. Čovina úplná. Ja si nemyslím, že keď mám rifle veľké a nejaký crop topík, tak nevyzerám ako žena. Vyzerám ako fucking ikona.